dobre informovaných kruhov sme sa dozvedeli, že vezete na anglický kráľovský dvor vaše víno. A to už dlhší čas nedá našemu rodnému Francúzsku spávať. Jaká je skutková podstata? Prvá otázka, ale bude mať aj ďalšie. Do toho vás je prst. Musíte uznať, Radošiny, že sme trošku urazení na Angliu. Jak to, že vezete víno od vás a nie od nás? Kto povie prvý? Môžem aj ja. Počujte, Francúzi, nebuďte jak malí chlapci. Povedzte jednoducho, čo stete a my vám povieme, že nie. Mám takýto návrh. Podorodky zničte, alebo vypite vaše víno. A my sa na vás nebudeme hnevať. Čo vy na to, Radošníčany? Jak my Francúzi k tomu brindeme? Odpovím si sám, ani sa ma nepýtajte. Svet sa z nás bude smáť, akej volačo. A zatál nič. Odpálte, Francúzi. Za vašimi rečami cítiť volačo staré, čírne a nedobré. Keď neodpálite, budeme to považovať za marení verejného výkonu, čo potom bolí a štípe. Reč o dobrých úmysloch musí ísť teda stranu. A k slovu sa dostávajú krajné rokovacie prostriedky. Žan, podaj fazulkáč. Bol pekný letný deň. Väčšine ľudstva sa veľmi chcelo žiť. Hrdinovia nášho príbehu iste patrili do tej väčšiny. Táto udalosť sa odohrala pred mnohými a mnohými rokmi. Tak dávno, že to už ani vlastne nie je pravda. Určite sa dám ráda. Majster mi hovorí, Míšo, podaj mi to, podaj mi hento. Ale hento mu daj pokoj. Naraz boli sme na lešení, pozerám a dedina bola dole. Vidím chlapcov na bicykloch našich. No ja by som bol rád, že šiel na bicykli, len keď som bicykel nemal. Keď je človek murár, môže mať aj peniaze. A keď má peniaze, môže mať aj bicykel. Ale ja som už aj murár a bicykel nemám. A to len preto, že nikdy nemám peniaze. 93/127. Pásla som tedy na table husy, keď som zbadala tých 5 chlapov od dediny na bicykloch. Jeden peknejší jak druhý. Aj chlapi boli pekní. Predku bicykle, zadku sudy. Tváre vlastnýma vetrami ošláhané, oči smelé, odhodlané. Jako by mali vypité, ale nemali. Oni len tak vyzírali. Jak prišli, tak sa za nima prášilo. Možno preto, že na ceste sa prášilo. Skríknem na nich. Kde idete, chlapci moji okatí?
A oni skrákli, že do Anglie. Iha, ako to sa ešte po ráne nataháte. Hneď ten večer som rozniesla túto správu od domu k domu, lebo televízia tedy ešte nebola. 90/125 a... Kam sa po tých slípka tak maličko nesú, ani sú není vypršané, a ich dobre krmíme, a vajíce málo. Bývalo plné hnízdo, aj 7, aj 9, a či len 1, 2, ja neviem, čo sa to stalo. Ani čo by z oču skapali, jak tí naši predková to vyprávali, že bola kedy, aj keď krava skapala z oču, že nemala mlíka, niž srd mala naježený, uši jej vyseli, mala ich studené, a vymano sa jej stálo hore a nemala mlíka. 89/125 Obíral som orechy humné a okolo na ľudí išli a vyprávali sa, že naše víno radovské, že pôjde až do Anglie, že kráľovna bude mať svadbu, že tam sa s ním preukázať. A ja som im povedal, že ja sa vám čudujem, však tam majú vína dosti viac ako u nás, tam sa moc rodí, ani toľko roboty nedá, čo u nás, ani ho na koli tak neprivazujú, len sa tahá po zemi, s hrablám a okolo korena pobehajú a také sú strapce, keď ho chycí do ruky, vysí mu až po koleno, také dlhoké ich má. A vy tam naše víno stete ide a tak daleko, toľké metre a kilometre, ešte sa to rozčobrná a bude voľaké bíle, to víno, potom vám ho neuznajú a kráľovna tam a všelijakých takých špekulantov budú ho aj nuchať a povedať, že smrdí cudzozemskú juchtovinu, že není dobré a do prvého klasu vám ho potom nedajú.